Ja ako malý som s bratom chodil ešte na staré tehelné pole, takže pre mňa sú to fantastické emócie a na tieto chvíle nikdy nezabudnem, takže je to nádhera, je to krása. Toto je môj domov a je to nádhera. A teraz ešte keď som v podstate pomohol mužstvu, že som hral tie zápasy, teším sa, veľmi sa teším, je to nádhera a tie emócie sú neuveriteľné, takže ja si to tiež chcem užiť. Rekord, takže to je fantázia, to je nesmierne im ďakujem a celé mužstvo sme im vďační. To pre nás sú veľmi podstatní tí dva fanúšikov, alebo nás veľmi veľakrát nás v tých ťažkých chvíľach, v tých ťažkých posledných minútach v zápase nás hnali dopredu, dávali nám energiu, sílu a aj vďaka nim sme to zvládli a mňa to len teší, že prišlo takéto množstvo.